Spravedlňujem. Hektor je tu. Čo sa to tu deje? Ahoj. Povieš mi, prečo tu s ním sedíš? Rýchlo, otvoríš, Danny, nezavacaj. Pretože ja prídem sem a vidím ťa tu s ním sedieť. Čo si mám o tom myslieť? Čo tu robíš, drahý? Chránim ženu, ktorú mám rád. A čo robíš ty? Radšej vás nechám o samote. A ty buď ticho, dobre? S tebou si to vybavím o chvíľu. Daj si ten prst niekam. Ty mi nehovor, čo mám robiť. Ty už mi neveríš, Hektor? Verím. Tebe verím bezvýhradne. To tomuto bastardovi neverím. Neverím ti! Meka, peka, salababím, šalabím. Čo? Meka, Čo si povedal? Salababím, šalabím. Dúfam, že si neuťahuje z môjho akcentu. To dúfam. OK, stačilo. Vy sa tu predvádzajte ďalej, keď máte chuť. Ja odchádzam. Pozri, ten fráž odchádza. O, čo je? Nepáči sa ti to? Ha? Možno máš chuť mi jednu vraziť, čo? Ha? Fešák, tak poď. Si normálny? Tak poď, ideme na to. Prosím, prosím, poď, urob mi radosť. Ty si genius. Prekonal si všetky moje očakávania. Počúvaj ma teraz. Film je už na ceste a náš Spielberg tu bude čo nevidieť. Čo? Kde? To je dobré. Daj mu! Daj mu! Komu? To je jedno. Nechcem sa s tebou byť! Pretože si sráč. Nie, pretože sa pokúšam nájsť pokoj. Chceš pokoj? Dobre, chcem pokoj. Náš hrdina odchádza. Neopováž sa. Hektor? Nie. Ty mi nehovor nie. Možno chceš mať pokoj odo mňa, ha? Si bystrý. Stále nič? Ha? Ha? Sráč. No v tomto by som nevidel nejaký väčší problém. A konec koncov, ja som ťa skoro zabil, keď si mi ukradol ženu, takže sme si viac menej kvit. Čo povieš? Ty hovado! Ja ti dám krátnu cudzie ženy, ty neandertalec nenadbraný! Poď sem, si hladný, tu máš! Nažer sa do žartu! Ty hajzel! Čo nežarieš, už nie si